Toto je Rick. Dnes sa nechcel nechať natáčať, ale znova ste stlačili play a teraz ho zatvárajú do drevenej sauny. Vnútri je 120 stupňov. Toto je finále zvláštneho šampionátu. Kto vydrží v párnej miestnosti najdlhšie, vyhráva. Súťažiaci sú prísni rozhodcovia sledujú cez sklo a od prvých sekúnd sa Rickovi potí tvár a hrdlo ho páli od suchého tepla. Prvá minúta prechádza. Ricková telesná teplota stúpa nad 38. Pot tečie prúdom, ale nepomáha. Okamžite sa vyparuje bez šance ochladiť mu pokožku. Vzduch je suchý ako papier. Ťažko sa dýcha, každý nádych štípe a páli. Jeho puls a dýchanie sa zrýchľujú a Rick začína byť nervózny. V druhej minúte sa mykne. Kovová reťaz, ktorá sa rýchlo rozohriala, ho popáli. Kov prenáša teplo rýchlejšie ako koža a popáleniu sa nevyhne. Rick reťaz pevne zatiahne, ale na ruke má červenú stopu. V tretej minúte sa rozhodne ísť nižšie. Tam je to vlastne jednoduchšie. Horúci vzduch sa hromadí pri strope a čím nižšie idete, tým je chladnejšie. Na úrovni podlahy sa ľahšie dýcha a teplo je menej badateľné. Ale z reproduktora sa ozýva hlas sudcu. Koniec zostupu. Rick sa vracia na povrch. Pravidlá sú pravidlá. Prejde 5 minút. Každý nádych je ako spájkovanie. Sliznice vo vnútri sú už podráždené, čo sťažuje rozprávanie. Jeho hlas je chraplavý. Srdce mu búši a v ušiach mu znie tenké pískanie. Jeho puls je mimo hraníc a jeho súper sa stále nehýbe, čo Ricka ešte viac desí. Rick siaha po telefóne, aby sa rozptýlil, ale obrazovka okamžite stmavne a kryť sa ohne od tepla. V tomto pekle technológia odmieta fungovať. Po 6. minúte sa Rick rozhodne všetkých prekabátiť a vytiahne vreckový ventilátor. Prúd vzduchu mu páli tvár. Vietor v horúcej saune neochladzuje, ale urýchľuje dehydratáciu a zahrievanie. Všetko, čo sa tu zdalo logické, funguje naopak. Prešlo 7 minút a Rick už nie je schopný jasne myslieť. Cíti sa ako v hrnci a jeho súper je kuracie stehno. Rick už nedokáže rozlišovať medzi realitou a fantáziou. Jednoducho to znáša. Jeho telo sa začína vzdávať, jedno po druhom. Najprv koža a povrchové cievy. Už neprenášajú teplo. Potom mozog. Objavuje sa opuch, stráca sa koordinácia a pozornosť. Nasleduje srdce. Puls sa stáva prerušovaným, pohyby trhavými. Žalúdok bublá ako v kanvici. Obličky trpia dehydratáciou. Telo postupne zlyháva, systém za systémom, ako by sa svetlá vypínali v miestnosti za miestnosťou. Do 8. minúty sa potenie úplne zastaví. Pokožka vyschne, pery popraskajú a smäd nadobudne hrdzavú príchuť. Toto nie je adaptácia, je to zlyhanie chladiaceho systému. Telo si to už nedokáže vyrovnať. Každý pohyb je boj. Všetko sa redukuje na jednoduché. Nadýchnuť sa, vydýchnuť a nespáliť sa. Rick siahne po kréme a natiera si ho na tvár v domnení, že to veci uľahčí. Ale masná vrstva okamžite zachytáva teplo, bublá a páli. V normálnom živote je krém ochranou, ale tu je ako olej na horúcej panvici. Telo volá o pomoc, ale dostáva ďalšiu vrstvu spalujúceho tepla. Ak telesná teplota stúpne nad 38 stupňov, nastáva tepelný stres. 40 stupňov a telo stráca kontrolu. A v 42 rokoch nastane smrť, ak sa včas neochladí. Rickovi dochádza čas. V 9. minúte stratí rovnováhu a spadne z police. Zatiaľ čo leží na doskách, jeho súper spadne vedľa neho. Obaja ležia nehybne a časomiera stále tiká. Ale toto už nie je hra. Dvere sa zrazu otvoria a vbehnú dnu rozhodcovia v termooblekách. Chytia Ricka a ťahajú ho k východu. Znútra sa valí para a po podlahe stekajú kaluže potu. Na tomto smiešnom šampionáte sa už nikto nebaví. Položia Ricka na studenú podlahu a snažia sa ho oživiť. Najdôležitejšie je teraz ochladiť jeho jadro a urobiť to rýchlejšie, kým neutrpia jeho orgány. Studená voda sa mu leje na krk, hrudník, podpazušie a čelo, kde prúdi najviac krvi. Rick sa mykne, čo znamená, že prežije a boli aj horšie prípady. Vo Fínsku na šampionáte v saunovaní jeden z finalistov zomrel po 6 minútach pri teplote 43 stupňov Celzia. Mal ťažké popáleniny dýchacích ciest a pokožky. Jeho telesná teplota presiahla 13 stupňov Celzia. Druhý účastník prežil, ale turnaj bol navždy uzavretý. A tu je náš Rick, leží v nemocničnej izbe s obviazanými rukami a ramenami. Na perách má hojivý krém a do žily mu kvapká číra tekutina. Potichu šepká, že už nikdy nebude cítiť zimu a prosí ľudí, aby neopakovali jeho chyby, ale aby sa radšej prihlásili na odber kanála.